Ty si uvedomuješ, za akým účelom hrala tvoja dcéra? Veď to je niečo, čo ťa asi muselo dojať a dostať. Doma aj dostalo. Že takú dcéru mám, že je taká aj šikovná a že také prekvapenie mi zrobila, že... No, vieš, ale to, pozor, zase to nie je také jednoduché. Vieš, postaviť sa pre tie kamery ako úplne prvýkrát. A ja som mal na tebe pocit, že ty si bola ako úplne suverénna. Mala si tam trému počas toho, ako si hrala, ako si skúšala, keď sa zapli tie kamery? Ani nie. To fakt? Fakt. To ja som bol schopný odpovedať asi tak po 12 rokoch moderovania, že som nemal trému. Ako dovtedy tá tréma bola. Áno. No dobre, a... Mňa by zaujímalo, že napríklad tí herci, ako boli k tebe kamarátsky, alebo ja neviem, čo dávali tak ako pociťovať, že my sme profíci, tak ako... Boli ku mne kamarátsky. Ako sa ti to páčilo? Páčilo sa mi to veľmi, pretože tí herci boli veľmi milí. No ja mám pre teba pozdrav od pána režiséra, ktorý bol nadšený tvojim výkonom a dal pokyn samozrejme scenáristov, že ak sa to bude dať, že tvoju postavu by chceli rozvíjať ďalej. Wow. Tak ak by si s ním súhlasila, samozrejme. Súhlasím. Tak pán režisér, súhlasí, Martinka, hej? Aj dneska. Veľmi ti záležalo, ale hlavne na tom, aby sa tatinovi proste zlepšil. Áno. Jeho zdravotný stav. Máš pocit, že odkedy tatino absolvoval to prvé liečenie, že jednoducho vidno tie výsledky? Vidno. Pretože ockovi veľa pokrokov urobil, aha, odkedy sa mu stal ten úraz. Ale aj vďaka vám mám pokroky. To robím aj pre vás, ale robím pomôžeme. To aj pre seba a najviac to robím pre vás. My ti rádi pomôžeme. Však ja som na to aj pyšný, aj hrdý, že mám takú rodinu, jak mám. Vieš, Teraz si sa na toho tatina pozerala s takým vyznaním a mal som pocit, že si proste hrdá na to, ako to zvláda. Áno, veľmi som na neho hrdá, pretože on maká dosť, podľa mňa. Viete, kto nám písal? Nie, ani netušíme. Môžem vám prečítať mail, ktorý som dostal? No. Ahoj, Vilo. Určite si ma pamätáš. Ja som Martinka, tá, čo má tatina na vozíku. Ochrnul, keď na neho spadla vetrieska. Všetci sme veľmi plakali. Vieš, ja svojho tatina veľmi ľúbim. A chcem, aby začal znova chodiť. Vilo, pomôž mi v tom. Veľmi ťa prosím, prosím, prosím. Nevedel by si mi v telke zohnať nejakú robotu? Takú robotu. Taká malá už robotu. Hociakú. Ja budem robiť všetko. Ja by som chcela zarobiť tatinovi na ďalšie liečenie v Piešťanoch. Tak ďakujem, Vilo. Tvoja Martinka. Krásne. Krásne. Tak toto napísala tvoja dcera. Ďakujem ti, len pekne. Moja dcera. Moja dcera. Viete, asi si v tomto celom uvedomujem, aká dôležitá je pre človeka rodina. Aké dôležité je to, keď sa niekomu niečo stane, no kto iný ho má podržať? Tá rodina. Má ho podržať práve rodina. No. A prosím ťa, ty teda vďaka svojej dcére si získal ďalšie liečenie v Adeli. Predpokladám, že to rád využiješ. Samozrejme, asi to zapamätám aj do smrti, že... Som hrdý otec, no. Nie každý otec môže byť taký hrdý, jak ja na svojej dcery.